Robila som to pre teba. Pre mňa? Pre teba a pre celú dedinu. Ako to, že ti to nedochádza? Mali sme zarobené na obrovské problémy. Ty si mi mala povedať, čo plánuješ. Stáli by sme pri tebe ako rodina. Mlčali by sme ako hrob. Vy? Keby som to neurobila takto, tak by ste mali Vasila ešte teraz na krku. Vasila zatkla polícia, nie ty. Áno, ale ja som im dala všetky potrebné informácie. Vieš čo, je mi to jedno. Je mi to jedno, úplne jedno. Je mi ukradnutý celý Vasil, aj peniaze, aj celé pašovanie. Zažila som týždne takého stresu, takého žiaľu, že by som ťa najradšej vyfackala. Krop sa! Stále som tvoja matka. Spýtala si sa vôbec, ako som sa mala ja? Vieš čo, je mi to úplne jedno. Nebol to žiadny pobyt v Interhoteli, nemyslí si. Áno, pre mňa si bola mŕtva v rieke. Každý deň som chodila na tvoj hrob ti dávať kvety, vieš, ako sprostá. Ty to stále nechápeš. Plakala si, plakala, ale moju poslednú voľu si nesplnila. Snažili sme sa ju splniť. Aj sme tlačili tie deti do sobáša ako bezcitné hoveda. Málo. Nakoniec som veľmi rada, že sa nezobrali. Ty si vôbec nič nepochopila. Mami, tá Petra ako by sa pod zem prepadla. Vyzerali sme ju úplne všade a...